Vítajte. Dnes sa bližšie pozrieme na predpovede sama Altmana. Konkrétne, kam podľa neho smeruje umelá inteligencia medzi rokmi 2025 a 2032. Áno, vychádzame hlavne z jeho nedávnych vyjadrení, napríklad aj z toho Snowflake Summitu. Julian Goldie to pekne spracoval. Presne. A naším cieľom je tak trochu rozobrať tie jeho kľúčové body a dôkazy, ktoré ich, snáď podporujú. Určite. Takže, Altman hovorí o strojoch, ktoré myslia ako ľudia, už do roku 2026. Potom AGI, teda umelá všeobecná inteligencia, do 2028 a superinteligencia do 2032. A spomenul aj taký koncept platónsky ideál AI. Čo to vlastne je? No ten platónsky ideál, akože predstavte si také malé, superefektívne jadro. Logické. Malé jadro. Áno, ale s prístupom k obrovskému kvantu dát. K všetkým znalostiam. Je to iný pohľad na to, ako by AI mohla byť postavená. Zaujímavé. A hlavne tieto slová majú váhu však od šéfa OpenAI. On tie veci vidí, oveľa skôr, mesiace, možno roky pred nami. Jasné. A k tomu sa pridáva ten faktor nákladov však? Presne tak, ten pokles je, dramatický. Hovorí sa o 150-násobnom znížení za 18 mesiacov. 150 krát za rok a pol? To je šialené tempo. Je. Prekonáva to aj Moorov zákon. Znamená to, že tá supervýkonná AI je zrazu oveľa dostupnejšia. Oveľa rýchlejšie, než sme si mysleli. Takže už nie len také hranie sa, experimenty. Už nie. Altman už teraz firmám neodporúča len experimentovať. Hovorí, nasadzujte to do kritických operácií. Naozaj? A vidíme už aj nejaké dôkazy tých schopností, okrem tých nákladov? Áno. Napríklad ten ich najnovší model, hovorí sa mu OpenAI 03, ako prvý preukázateľne prekonal ľudí v teste logického uvažovania RKG. Mal 87,5%, ľudia len 85%. Fíha, v logike. Áno. A v riešení fakt ťažkých matematických problémov, takých na úrovni absolventov VŠ, volá sa to Frontier Math, tam dosiahol 25%. To bolo donedávna úplne nemysliteľné. Dobre, takže laboratórium ukazuje pokrok. Ale čo reálny sled? Firmy? Tam sú tiež veľmi konkrétne výsledky. Napríklad JP Morgan Chase. Používajú AI na analýzu právnych zmluv. A výsledok? Odhadovaná úspora. 360 000 hodín práce ročne. 300 060, wow. To je obrovské číslo. Je. Alebo Goldman Sachs. Hlási o 20 až 30% vyššiu produktivitu inžinierov. V radiológii. Tam štúdie ukazujú návratosť investície do AI až 401% za 5 rokov. A Lumen Technologies ušetrili $50 miliónov ročne vďaka Microsoft Copilot. Takéto výsledky a úspory, to musí priťaľovať investície. A tie čísla, ktoré sa spomínajú, sú astronomické. OpenAI valuácia 300 miliardy. Presne. Microsoft dáva 80 miliard, Meta 65, Google, Amazon, všetci masívne investujú. A potom je tu ten projekt Stargate, $500 bilióna na AI infraštruktúru. $500 bilióna. Tí čísla sú jasný signál. Obrovská dôvera, že toto je budúcnosť. Že to zmení, vlastne všetko. A už to vidíme aj vo vede. Áno, tie vedecké objavy urýchlené AI, to je fascinujúce. Je. Microsoft Matagen, vyšlo to v Nature, navrhuje nové materiály. Rádovo rýchlejšie ako predtým. Rádovo rýchlejšie? Alebo in silico medicine. Objavili nový liek za 18 mesiacov. Namiesto, koľko to trvá bežne? 2,5 až 4 roky. A za zlomok nákladov. Neuveriteľné. A AlphaFold od Google. Predpovedanie štruktúru proteínov. Odhady hovoria, že to vedcom ušetrilo doslova miliárdy rokov práce. Keď si človek toto predstaví, ten skok. Je ťažké si to vôbec, áno. Ale počkať. Tu je niečo zaujímavé. Na jednej strane tieto úžasné výsledky, investície, pokrok. A potom tie predpovede. Tí lídri priemyslu, Altman, Amodei z Anthropic, Hasabi z DeepMind, aj Musk, tí všetci hovoria o AGI veľmi skoro. Medzi 2026 a 2029. Áno, to je pravda. Ale akademici, tí sú oveľa opatrnejší. Medián ich predpovedí je stále niekde okolo roku 2040. To je obrovský rozdiel.
Ako je to možné? No toto je naozaj dôležitá otázka. Najpravdepodobnejšie vysvetlenie je prístup k dátam. K dátam. Áno. Tí šéfovia veľkých firiem vidia výsledky najnovších modelov. Tých, čo ešte nie sú vonku, nie sú publikované. Aha, takže vidia do kuchyne. Presne. Kým akademici analyzujú hlavne to, čo už bolo publikované. Teda dáta, ktoré sú už v istom zmysle trochu staré. Rozumiem, pracujú s dátami z prvej ruky. Tak poďme si prejsť ten Altmanov časový plán podrobnejšie. Začína rokmi 2025-2026. Hovorí tomu revolúcia agentov. Áno. Tu ide o AI systémy, ktoré už nebudú len nástroje na jednu úlohu, budú to agenti, ktorí dokážu pracovať autonómne na komplexných problémoch. Celé dni. A kľúčová je tam asi spoľahlivosť však, ak to má ísť do kritických operácií? Presne. Spoľahlivosť je absolútne kľúčová pre túto fázu. Dobre, potom 2026 až 2028 to nazýva prelom AGI. Umelá inteligencia ako človek. Áno. Schopná robiť v podstate čokoľvek, čo dokáže človek. Aspoň teda na tej kognitívnej úrovni. A čo je dôležité, očakáva sa, že táto AGI bude schopná robiť autonómne vedecké objavy. Autonómne objavy? To by mohlo. Áno, potenciálne až 4-násobne zrýchliť vedecký pokrok. Predstavte si to. 4-násobne. A potom v finále 2028 až 2032. Éra superinteligencie. Tu už hovoríme o AI, ktorá je výrazne inteligentnejšia ako človek. Možno ako celé ľudstvo dokopy. A tá vízia do roku 2035, že každý bude mať prístup k inteligencii ako 8 miliárd ľudí. To je ten ultimátny cieľ, zdá sa. Zásadný posun. AI už nie je len nástroj, ale, entita s prevyšujúcou inteligenciou. Čiže už nie je novinka, ale nevyhnutnosť? Presne. Nevyhnutnosť na riešenie tých najväčších problémov. A vzniká koncept digitálnych zamestnancov, schopných nielen práce, ale aj inovácie. Takže keď to zhrnieme. Ak to teda spojíme, vidíme, že nejde len o nejaké Altmanové špekulácie však. Je to vízia, ale podložená obrovskými investíciami, konkrétnymi krokmi a už teraz viditeľnými prelomami. V schopnostiach aj v reálnom nasadení. AGI okolo 2028, superinteligencia okolo 2032. Klesajúce náklady, rastúca dostupnosť inteligencie. Dobre. Tak na záver jedna myšlienka. Ak je táto vízia, tá vízia prístupu k masívnej výpočtovej inteligencii pre každého do roku 2035 naozaj reálna, aké úplne nové otázky by si spoločnosť mala klásť už dnes? O práci, o kreativite, možno o samotnej podstate toho, čo znamená byť človekom v ére superinteligencie.